Nádherný zámok v Topolčiankach nie je lákadlom len pre turistov, ale aj pre mnohých milovníkov záhad či samozvaných lovcov duchov. Podľa jednej legendy sa v jeho chodbách zjavuje duch krásnej mladej ženy. Je ňou Alžbeta, dcéra grófky Alžbety Rákociovej. Tento prízrak však nerobí nič desivé, neštrngá reťazami ani nevydáva strašidelné zvuky. Naopak, k ľuďom sa správa veľmi milo a nikomu neubližuje. Alžbeta na hrade žila v 17. storočí. Keď mala 13 rokov, vydala sa za Adama Erdődyho, ktorého veľmi milovala. Ten ale čoskoro zahynul v bojoch s Turkami a Alžbeta si musela proti svojej vôli vziať jeho brata. Ich manželstvo však nebolo šťastné. Alžbeta bola známa aj svojou láskavosťou a dobrými skutkami. Po hrade sa prechádzala v bielých šatách a často prepadala zármutku nad stratenou láskou. Z toho jej napokon puklo srdce, keď mala len 33 rokov. Odvtedy blúdi po chodbách hradu a nenachádza pokoj. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.